Čaute, tanky z čatka, tu je Maniax a prinášam vám videjko z československých tančíkov a na Tire 2 tam máme krásny tančík Lightik vzor 35, ktorý samozrejme je veľmi podobný aj na 35, ktorá je v nemeckej vetve. A táto československá 35-očka, to je taký vám zlatúčky tančík. On je taký pomalučký, má také deličko, také neškodné v podstate. 40 poškodeníčko, základný penetrácia 52, 74 má poškodenie z prémie, ako má ja, samozrejme proti trojkám rovno som nabíjal premiáky, lebo jednak to rýchlejšie lieta, ten podkaliber, a jednak oni tie LTPčka, neviem, aké čuda, oni zvyknú dosť silno dingať. No a dosť dlho, dosť veľa som nemohol dať s týmto tančikom, nemohol som dať Ace Tankerika, oni to všetci hrali, ľudia, no a hrali to aj skilloví hráči a zahrali aj celkom dobre hry, zdvihli laťku, ktorú ja som nejakým spôsobom normálnym nemohol do toho prekonať, ale potom sa som zahral túto hru a Ace Tankerik sa mi podaril. Tak sa poďme pozrieť na to, že ako sa to podarilo. Ja považujem Tier 1 a Tier 2 za takú achillovú petu tej československej vetvy, lebo v podstate tie tančiky sú dosť zlé. Tam sú naozaj tam je oveľa iných Tier 2, Tier 3 teda Tier 1, Tier 2 tančikov, jednoznačne najlepšia Tier 1 je T1, ale samozrejme veľmi dobre sa dá zahrať aj s MS jedničkou a tak ďalej, ale na Tire 2 tam máme PZ2 alebo všelijaké tie americké LTčka, T2, Medium, T2 Light, to sú proste tančiky, ktorí sú na tomto týre v podstate na dvojkovom týre sú. Tu vidíte, ako sa pomaličky otáča väža, hej, na to si treba dať pozor. Ja som tiež nepočkal, kým sa mi otočí a samozrejme som minul. No a potom samozrejme, že táto československá PZ-35-očka veľmi stráda. Wow, tu som rýchle strieľal PZ-1-čku. Nechápem, prečo na mňa nestrieľal. A už strieľal. Ja sa snažím robiť, čo sa dá, aby som prežil. No a poviem vám, že táto bitka, ktorá trvala 3 minútky, mi priniesla Ace Tankerika. Celý dochramaný, dobitý, vôbec si ma nikto nevšimal, čo bolo moje veľké šťastie. Nakoniec sa mi podaril presne ten Ace Tanker. Pozrite sa, 82 bitiek, ľudia. 82 bitiek na tomto tančíku som musel spraviť, aby som urobil Ace Tankera, a on to není veľký fan. Videli ste, že ten tančík sa v podstate nehybe, väža sa hybe veľmi pomaly, to je také niečo jak na Hellcate. Prosto naozaj to nie je výkonný tančík. Ja vám celú radu tier dvojkových tančíkov vymenujem, BT2 a tak ďalej, ktoré sú brutálne výkonné, a tieto československé tančíky vás skôr odstrašia na Tire 1, na Tire 2, aby ste mali pokračovať ďalej, lebo že čo to pre Boha bude. Lenže oplatí sa cez to prejsť, lebo však už teraz všetci dobre viete, že 9, 10 sú opečka, veľmi dobré tančiky, a vyskúmanie týchto tančikov dvoječky, troječky ani veľmi neboli cez voľné, teda dvojky, trojku sa už oplatí hrať.
lebo jednoducho tam je to pár tisíc, ja neviem, 2000 voľných a môžete kľudne preskočiť celú tú dvoječku. Ja vás pred ňou vystriham, je to trošku taký slabolinky tančik. Možno, že len na také potešenie, alebo pre kolekcionérov také, jak som ja, aby ste si spravili mastrika. Takže to je z mojej strany všetko. Krásny československý LT vzor 35 máme za sebou a ja sa zase teším na ďalšie videjka s vami. Ak sa vám to páči, klikajte mi na tie lajky, či čo to tam máme, ale hlavne mi píšte, že čo sa vám teda páči, nepáči, alebo teda aký máte názor a aké máte postrehy. Ďakujem pekne. Tak sa majte krásne. Čau, čau.